Aj napriek bordovej farbe COVID-automatu tohtoročná jeseň v okolí kedysi kráľovského mesta, ale v ňom ponúkla opäť pestru hru farieb. Tá je predzvesťou toho, že mocná pani príroda sa pomaly pripravuje na zimný biely spánok. Dôkazom toho sú i zábery, ktoré vám ponúkame v záverečnom nekomentovanom zostrihu a vy si ich naplno vychutnajte. To je z aktuálneho levočského týždenníka všetko. Prajeme vám úspešný a príjemný posledný oktobrový týždeň. Opatrujte sa a buďte zdraví.